Mám rád, keď mi poštárka konečne prinesie škatule s filmom. Hovorí mi filmári. Tá istá poštárka ale doniesla list pre starostu. Na tú digitalizáciu jednoducho mať nebudeme. Miestne dôchodkyne prepadla nostalgia. Táto si spomína na chvíľu, keď jej v kine búchalo srdce o 106. Jej láska ju prvýkrát chytila za ruku. No ja si presne už nepamätám, čo bolo v tom filme. Už si nepamätám tú herečku. Manželku si tam dokonca našiel aj premietač. Zahľadila sa do neho, keď maľoval strechu kina. A už ste spolu koľko? 3, 5, 7, Ondrej, to sú taký starý. 35. No a už sme spolu 35 rokov. Oficiálna rozlúčka s kinom, starostovi sa trasie hlas. Prosím ho, aby prišiel ku mne. A Ondro dostáva nielen túto legendárnu sošku. Doživotný titul, hlavný očovský premietač. Kino fungovalo viac ako 60 rokov. Po novom roku je ale klasickému pravidelnému premietaniu koniec. Už nebude nikdy taká romantika, preto naše kino navždy už zaniká. Marek Vnenčák, televízia Markíza.